ako by si hodnotil túto zimnú prípravu, tvoju prvú o Vione? Tak zimná príprava myslím, že bola kvalitná, ako aj po fyzickej stránke hlavne sme, myslím, že spravila roboty. Aj keď ja som mal trošku také slabší začiatok, že nejaké problémy, tak som sa to dlhšie dostával, ale teraz už sa cítim celkom dobre, takže splnil účel, myslím. Ešte som... V zápase zošal, si dal 4 góly. Ako si spomínaš na ten zápas? Tak ten zápas celkom vyšiel a myslím, že sme hlavne hrali aj dobre ako mužstvo, že to nám celkom vyšiel zápas ako mužstvo a pozrieš, že sa mi odhrala 4 góly, 4 góly, tak to bol také plus. Na akom poste si tam hral? Hral som v strede pola také ofenzívneho. Liga sa o týždeň posunula a myslíš, že nám to pomôže? Že mali sme zranených hráčov, že budú lepšie trániť? Z tohto pohľadu určite, že niektorí chlapci sa môžu dať do poriadku na tú ligu, tak dúfam, že to sa dajú. Celú prípravu ste absolvovali na umelé tráve. Pamätáš si ešte vôbec, kedy si naposledy hral na prírodnom trávniku? No tak to bolo ešte, to bolo nejakom novembri, myslím. Posledné kola nejako, čo sme hrali ligy, tak odtedy som bol, to už 3 mesiace, čo som nebol. A to veľmi chýba stále hráť na tej tvrdej umelej tráve? No, tak už sa v kabíne sa všetci tešíme na tú živú trávu, lebo toto je fakt tvrdé, už bolia členky, všetko z toho. Ako by si porovnal tú prípravu, čo si mal v Petržalke zimnú a túto je náročnejšia? Tak, v niektorých aspektoch je náročnejšia, ale ako dá sa do toho dostať, takže pohode. Do týmu pribudol Juraj Pilát, tiež z Puchovčan ako ty. Poznali ste sa? Hej, my sme aj v Puchov vlastne spoločne hrávali, takže sme sa poznali a poznali. Dochádzate spolu na tréningy alebo pomáhate si nejako navzájom s tým, že ste rodáci? Hej, sem chodíme spolu vlastne aj ešte s Maťom Kuciakom, aj Jakobom Powerom, aj vlastne Peťou Ragy, tak chodíme v jednom aute, takže v pohode. Čo očakávaš od toho zajtrajšieho zápasu? Hráte proti týmu zo 4. ligy, asi to bude viac o nejakej hernej praxi a možno zvinutie sebavedomia, že dáte možno viac gólov? No, tak hlavne to bude myslím o tom, aby sme si trošku zvykli na tú živú trávu a tak preto som vlastne ten zápas vybavoval a tak dúfam, že to splní účel, aby sme trošku dostali do toho, na tej tráve.